2. júlový víkend usporiadali na Starých horách M-Fest. Podujatie s podtitulom Eucharistia a Mária sa konalo už po 10. raz. Prvotným impulzom založenia M-Festu bolo priniesť atmosféru z festivalu mladých v Medžugorji na Staré hory. Organizátori sa tiež snažia dostať viac do povedomia ľudí Pannu Máriu. Panna Mária sa vytráca zo srdc katolíkov, zvlášť mladí ľudia. Chceme ukázať, že Panna Mária je tá, ktorá ukazuje na Pána Ježiša, ukazuje smer v tejto dobe. A teraz je ten čas, kedy Boh si ju vyvolil, aj cez tie mnohé zjavenia, ktoré sú po celom svete, aby ukazovala na svojho syna, aby pripravila vlastne cirkev na jeho príchod. Pre viac ako 400 návštevníkov boli pripravené prednášky, svedectvá, modlitba posvätného ruženca, adorácie a sväté omše. Bohatý duchovný program doplňala jedinečná hudba a spev. Témou tohto ročníka bol návrat marnotratného syna. Je to téma o návrate človeka k Bohu. Pretože či to je ten syn, ktorý premárnil bohatstvo, alebo je to ten druhý syn, ktorý odsúdil toho, ktorý zlyhal, sú to obe osoby v nás. No a tá tretia osoba, milosrdný otec, to je to, k čomu nás Boh pozýva, byť tými tiež milosrdnými ľuďmi, milujúcimi ľuďmi, ako je on milujúci. Mladých povzbudili aj chlapci z komunity Čenakolo. Všetkým porozprávali o svojej dôvere v Ježiša Krista. Naša komunita vlastne, povedzme, že má posolstvo, alebo snaží sa vrátiť mladých do života tým, že cez modlitbu a cez to priateľstvo, cez to dobro, ktoré sme veľakrát nemali, a spoznávaním dôvery, pretože nechať sa viesť niekým, koho vy nepoznáte, je veľmi ťažké veľakrát, hej. Ale dá sa to s tým, že s tou silou modlitby. Jednoducho dá sa to. Zo Starých hôr pre televíziu Lux Soňa Štubňová.